V tomto videu si ukážeme, ako funguje imobilizer igla v aute Ferrari F8 Spider. Vyskúšam naštartovať bez použitia PIN kódu. Ovládače sú mimo, bez baterky. Takže vyskúšame naštartovať. Nič to nerobí. Zadám PIN kód, ktorý som si predtým určil v inštalačnom režime. Počujeme dve pípnutia. Vypnem zapaľovanie. Zapnem zapaľovanie. Dávam nohu na brzdu. Štartujem. Toto bol ten najkomplikovanejší spôsob, ako naštartovať to auto s týmto imobilizerom. Inak sa štartuje, keď máte prívesky s baterkou so sebou alebo spárovaný telefón, vtedy iba prídete, štartujete, ako keby bolo auto z fabriky.